Dobrý večer. Všetkým. Prepačte, pre môj jazyk ja skúsim slovensko a polsky. A zápas, ja myslím, že reklama. Veľko nožnú, ale 4 góly, jedna strana, druhá strana. Ja som prišiel do týmu Zagrebe Lubin a chcem, aby my sme boli viacej smerom do ofenzívy nebezpečí. A nemôžeme zabudnúť, samozrejme na defenzívu, 4 góly, jedna strana, druhá. A tie góly naozaj boli, môžu ísť do hit parády, lebo to bola fantázia. Oponent, domáce. Domáci tým, domáci družstvo, začalo lepšie. Zápas dal gól, my sme sa vždy vrátili do zápasu. Bol mocne vážny a gól náš, druhý, na 2-2, kde nám dal energiu do druhého polčasu. A druhý polčas už naša koncentrácia povedal defenzívu. Aj keď sme boli nebezpeční smerom dopredu, krásne góly naozaj Saša, Živec, Pavanova, Fantázia, Bartek, Sliš, Fantázia Extra, bravo. Ale oponent mal v týme, domáci tým mal v družstve Extra Strikera, Exposito, vysoká kvalita. Nám sa zranil Šiš pred jedným včera, tam mal som problém trošičku s závodníkom a dostal šancu Rok Šírk, ale ešte není ešte pripravený na 90 minút, to vidíme, keby na našej strane bola kvalita na pozícii útočníka, čiže bolo by to určite lepšie, ale to je náš problém. Ja si myslím, že všetci môžeme byť spokojní, krásni, naozaj futbal a keď bude takto veľa zápasov, tak príde nie možno 20, ale príde 25, príde 30 kibicov, jedna strana, druhá strana. Ja ďakujem našim kibicom, že prišli. Veľký support pre nás a ja verím, že na domáci zápas bude viacej našich kibicov, ako bol ostatný meč, keď my urobili winning 5-0. Skôr 5-0, 5-0. Dziękuję panie trenerze. Czy mają państwo pytania? Panie trenerze, jak poważny jest uraz Patryka Szysza, bo nie było go dzisiaj nawet na ławce? Doktor powiedział mnie dneska, że Patryk ma natrhnuty. Natrhnuty jak je? Nie, úplne total, to zaraz sa natrhnuty. Naciągnięty. A Tanciu? Naciągnięty. Naciągnięty. A to je trošičku dlhší čas, 4 až 6 týždňov. Patrik, to je škoda. Pani trenéže, brakovalo go, bo Šírk to negral dzisiaj. Ja už nemôžem, tak to musel som Šírka. A Šíš bardzo dobře grał. Pani trenéže, či v związku s tým, že nemá pán, že nebude dal Šíš, Šírk je spolný, aký je, má pán problém s napastníkom, čo to chcem. Tréneri majú stále problémy. Obranári, pomocníci, zápasníci, ale vymyslíme niečo, skúsime ešte, ale prísť môže už iba voľný hráč, nemôže mať kontrakt, ale Šírk tiež potrebuje hrať. Najlepší tréning je zápas, takže 60 minút, 50, 70. Musíme aj robiť s tými zápasníkmi, ktorých máme v družine a to je moja robota, môj job, moja práca. Asmír štartne v pondelok s mužstvom. Ešte bol tam trošičku bol problém a Asmír ešte v tréningu nešiel do kontaktu s zápasníkom. Musíme byť opatrní, musíme byť spokojní. Spokojno, budeme viac a viac, step by step. A pokiaľ vás mi bude dobré, lebo čo ja mám info, tak predtým 2 mesiace naspäť bolo zranenie, injury. And 2 týždne nerobil nič, bol štart a zase injury. Musíme poľako a
Ja verím, že bude konkurencia dobrá, keď ja spieram, ale musí byť zdravý 100%. Ďakujem. Jeśli nie masz więcej pytań... Tak, dlatego, że ja tylko się chciałem upewnić. U Patryka Szysza to jest naciągnięty was. Was. Okay. Was jest was. A ja mam jeszcze pytanie. Skoro ma pan tylko Sirka do dyspozycji, czy Bartosz Białek będzie włączony do tej kadry meczowej na następne spotkanie? Czy Bartosz Białek z rezerw będzie włączony do kadry, jeżeli skoro Sirk jest jedynym napastnikiem? Może Bartosz. Jest jeszcze Żywiec, on też jest w ataku. Jeszcze Żywiec w ataku. Starzyński Filip, może gdzieś taka faloszna striker, chorea. I myślimy niczym. Bardzo dobry występ Sasza Balicz, Kopacz i Żywiec. To taka moja pytania. Ja myślę, bardzo dobre, całe drużstwo moje. Bardzo dobre. Wygrywa cały zespół, ale to, co dzisiaj zagrali Kopacz i Balicz, to fantastyczne. Dziękuję. Muszę, bude ważno... Proszę. Moce, Boże Panie. Dôleżite, important bude, aby pokračoval. Nie iba jeden zapas, potom dole, aby nebola sinusoida, ale kontinuálne krok. Ja. Ešte lepšie. Przepraszam, jeszcze o Puchar Polski zapytam. Korona Kielce teraz, we wtorek. Tam duże zmiany zrobić, czy chce pan grać tym składem? Czy tu będą duże zmiany, bo energia dużo dzisiaj kosztowała? Słuchajcie, no. Určite. Budú zmeny a to nechám si ešte pre seba tie zmeny, ale určite áno, lebo ten družstvo není až taká kvalita, 20 zápasníkov, 12, 13, 14, 15 zápasníkov a máme mladých hráčov, ktorí musia trénovať, tréning proces je dôležitý, important pre mladých hráčov a potom pomaličky ich zavedať aj do A-teamu, ale musíme byť, naozaj, tak kde by spakujem a to bude dobré. Kuchar Polski. Poliszka. Poliszka, bardzo ważny, určite. Ale to jest cesta do Európy. Teraz na rankingu my sme trošičku dole a prečo neskúsiť? Není veľa mečov v pohári v Polskom a možno v Európe. Proszę, Cyprian Moski. Ja chciałbym zapytać tak trochę w tą stronę Kronatek, tylko dzisiaj był bardzo intensywny mecz. Zawodnicy bardzo dużo biegają, było dużo walki, bardzo duża szybkość. Jak pan ocenia, czy pana drużyna jest w stanie grać częściej takie mecze, czy to tak jedna znowu adrenalina do Wrocław po derby, czy drużyna jest tak przygotowana, że jest w stanie więcej takich meczów rozegrać? Może ja zapytam po angielsku, będzie łatwiej. Do you think? Stop, stop, ja rozumiem. Czyli my startowali regenerację już teraz na stadionie. Także to jest dôležité. Bardzo dôležité. Regeneracja, pretože już 3 dni a bude mecz. Ale ja som pri družstve 6 dní, tak krátky čas pre mňa, aby som vedel všetky informácie aj čo sa týka tréningu, kvality, fyzičnosti. A tuto ja myslím, že pomôže nám tento rezult, aj keď škoda 2-3 minútky a malo byť vynik, nevadí, bude ďalší meč. A ja myslím, že chlapci dobre zregenerujú a pripravíme sa opäť na 100%. Poliška dôležitý pre nás tak isto ako aj Liga. Uvidíme, čo to prinesie. Dobre pamätanie.